Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Bez toho, aby to drvivá väčšina čo i len tušila, nevedomky buduje najväčšie impérium dejín. Jeho najintenzívnejšia etapa začala po druhej svetovej vojne. Po rozpade Sovietskeho zväzu a skončení studenej vojny prebieha neskrývaná vojna za dobytím zásob prírodných bohatstiev. Táto vojna má 3 štádia. V tom prvom je krajine bohatej na nerastné suroviny ako ropa, meď, zemný plyn a čoskoro i voda ponúknutý úver. V rámci reformných opatrení vedúcich k ozdraveniu domácich ekonomík, terminológia nám tak dôverne známa, sú tieto krajiny prostredníctvom Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky dotlačené k pôžičkám. Tieto pôžičky nesmerujú do ekonomík či miestnemu obyvateľstvu, ale nadnárodným korporáciám, ktoré tam vybudujú infraštruktúru, aby mohla fungovať ich produkcia. Krajiny, ktoré sa takto zadlžia v systéme úročenia úrokov, sa veľmi rýchlo dostanú do situácie, kedy začnú svoje dlžoby vymáhať od svojho obyvateľstva, pochopiteľne prostredníctvom navyšovania daní. Životná úroveň rapídne klesá pod hranicu chudoby. Medzinárodné inštitúcie však počase chcú svoje požičané peniaze späť. Krajina na úplnom dne však nemá z čoho platiť. A tak jej ponúknú odkúpenie ďalších domácich strategických podnikov a zdrojov prírodného bohatstva. Samozrejme za zlomok ich hodnoty. Neskôr v rámci dobrých vzťahov si na tomto území impérium vybuduje svoju vojenskú základňu ako kompenzáciu dlhov, ktoré vznikli z úrokov nanútenej pôžičky. Ak by však miestnym došlo, že toto celé je obrovský podvod krytý inštitúciami, ktoré zatiaľ akceptuje takmer celý svet, nastúpili by tzv. Šakali. Tí odstránia vodcov protestujúcich hnutí a keby ani to nepomohlo, ku slovu sa dostanú podobne ako v Iraku, Srbsku alebo Líbii bombardéri demokracie s mierovými bombami. Nie sú mimochodom pojmy ako sloboda, demokracia či mier iba tieňom ich pôvodných významov? Nie je to náhodou tak, že v dnešnom kupčení so všetkým si moc, ktorej cieľom je moc, nechala patentovať aj tieto slová, aby v ich mene mohla páchať tie najohavnejšie zločiny? Aj Napoleon vedel, že dejiny sú lož, na ktorej sa všetci dohodli. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.